Ďakujem za slovo, pán podpredseda. Vážený pán poslanec Blaha, váš prejav sa našim koaličným kolegom nepočúval veľmi dobre, a to práve preto, že ste všetko, čo ste povedali, bola iba len čistá pravda. Ja som vás chcel na začiatku trošku poopraviť, lebo vy ste hovorili, že bolo v podstate od začiatku jasné, že pán Lepšic bude špeciálny prokurátor, ale potom ste to neskôr aj povedali, teda, že s ním sa vlastne od samotného začiatku uvažovalo ako o generálnom prokurátorovi, všetko bolo nachystané, zákon bol zmenený, podmienky boli upravené, len ich zastavila pani prezidentka, tak sa rozhodli, že ho dajú teda na toho špeciálneho prokurátora a nakoniec na funkcii, kde má byť najviac nepolitický kandidát alebo najviac nepolitický človek, bude ten najviac politicky exponovaný človek. Človek, ktorý bol minister vnútra, minister spravodlivosti, ktorý založil politickú stranu, ktorá je ešte aj dnes v súčasnej vládnej koalícii. Pán poslanec, vám chcem upozorniť, že už dneska vyšiel článok na denníku SME, kde už píšu, že pán Lipšic bude dnes o 16.30 zvolený za špeciálneho prokurátora, takže jediný, kto sa tu hrá na to, že vlastne ešte nevieme, alebo že sa tu nejaké dohody, alebo nejaké vyjednávania, sú len naši vládni kolegovia, pritom je už úplne jasné od samotného začiatku, že Daniel Lipšic bol od začiatku jasný človek, ktorý bude na pozícii tejto funkcii. A to, že to nepovedali nahlas, bolo len preto, lebo sa nemali odvahu to povedať, lebo sa za to hanbili, pretože sa nie je za čo chváliť, pretože takýto človek nemá čo robiť na pozícii ani generálneho, ani špeciálneho prokurátora.